Ďakujem, dámy a páni, že ste prišli na našu tlačovku. Je to, ako sa obávam, len jedna z viacerých, ktoré by som chcel venovať tomu, čo sa na Slovensku začalo odvíjať. Doteraz bola reč o tom, že koalícia nebola si istá, že dokáže odolávať argumentom a kritike zo strany menšiny, tak zmenila prvé pravidlo a to bol rokovací poriadok. Máme tu dnes už na spadnutie nový rokovací poriadok, ktorému sa hovorí náhubkový a ktorý tak pomenoval aj pán prezident. Napriek tomu sa zdá, že koalícia zatiaľ nemá síl, aby sa vzdala toho pokušenia, že umlčí sílou väčšiny bez argumentov, umlčí menšinu. Ale dnes, dnes je zvláštny deň, pretože sme sa dostali poprvýkrát od volieb pod hranicu prežitia koalície. To je naozaj vždy taký kľúčový deň, koľko to trvá koalícii, kým sa dostane do takej situácie, že by ju už voliči nezvolili. Dnešný deň, ako viete, keby boli voľby tento víkend, tak by táto koalícia nemala dostatok hlasov. Čo sa s tým dá robiť? No, dalo by sa všeli čo robiť, napríklad naprávať tie kauzy, z ktorých sú obviňovaní a ktoré im podľa mňa zazlievajú aj ich vlastní voliči. Ale dnes, práve v tento deň, keď vyšli takéto prieskumy, podľa môjho názoru e, veľmi hodnoverné od renovanej agentúry Focus, práve dnes prejednávame zmenu pravidel. Zmena pravidel je od nepamäti obľúbeným nástrojom tých mocipánov, ktorí strácajú popularitu. Zmeníme volebné obvody alebo zmeníme iné pravidla. V tomto prípade naše najbližšie voľby, ako viete, sú voľby župné. V tých župných voľbách máme väčšinový systém voľby e, predsedov VUC a v minulosti bol e, známy ten rozpor, že máme tu vlastne trojo volieb, ale jedni z nich, práve voľby primátorské, nemajú druhé kolo. Župné aj prezidentské ich mali. To sú trojo, trojo volieb e, s väčšinovým systémom všade vo svete pri väčšinovom systéme, najmä ak je pestrejšie aj počet politických strán, tak je druhé kolo. My sme teda dve z tých volieb mali dvojkolové, jedny primátorské boli jednokolové, dôsledkom čoho bolo často manipulácia tak, že nastávali sa viacerí kandidáti a tým sa rozbilo rozbilo voličské spektrum a potom ten jeden, ktorý ich, dajme tomu, to nastavenie kandidátov inicioval, tak ten zožal úspechy. Poviem to otvorenie, že v bláhej pamäti pán Slota takto si zabezpečoval primátorstvo e, viac než 10 rokov. Už neviem ani presne, koľko tam bol. Vždy potom tí falošní kandidáti boli nejak odmenení. V každom prípade Túto anomáliu sme dúfali, že raz sa nájde politická zhoda, aby sa odmietla. Namiesto toho sa našla politická zhoda, aby sa táto anomália zaviedla aj na župné voľby. A ja hovorím otvorene, že je to otvorenie dverí k tomu, aby sa zaviedla aj na prezidentské voľby. Lebo ak z týchto troch volieb už dve budú mať jednokolovú formu, dokedy bude odolávať prezidentská voľba? Áno, je to v ústave napísané, že má to byť väčšina voličov. Ale ústavu sa chystá koalícia aj teraz zmeniť. A ako sa vyjadrila strana Kotleba, tak na to im aj táto strana pomôže. Však zaiste zmeny v tých voľbách ich zaujímajú. Čiže, no ale vlastne vy mnohí tento, tento vývoj sledujete a si aj chápete, že toto je naozaj prelomový dom, deň nielen tým, že prvýkrát sú pod hranicou zostavenia moci, ale aj tým, že už siahajú nie iba k účelovým zákonom na ovládnutie rozpravy v parlamente, ale účelový zákon na zvýhodnenie svojich pozícií, slabnúcich pozícií v nadchádzajúcich župných voľbách. Mnohí ste skúsení a viete, že práve tento model, ak by sa zaviedol, by mohol spôsobiť, že tých budúcich predsedov VUC bude voliť minimálny počet ľudí. Už teraz sa župných volieb zúčastňuje málo ľudí. Ak sa odbúra druhé kolo volieb, tak sa môže stať, že legitimita, ktorú nadobudne župan, bude naozaj miniatúrna. miniatúrna. Ak sa v niektorých krajoch voľba odohrá naozaj pri 10-15 percentách účasti, a vyhrať bude môcť niekto, kto bude mať možno len 3-4% podporu voličov. Keďže nebude druhé kolo a ostatné bude rozdrobené, tak pri tejto účasti je možná naozaj veľmi bizarné výsledky. To, čo ja kritizujem, nie je v prvom rade to, že koalícia si v úzky hľadá nejaké metódy, ako si prilepšiť v budúcich voľbách. Isté, že je to priznanie ich slabosti, keď sa snažia meniť voľby len kvôli tomu, že už sa obávajú padajúcich percent. Ale kritizujem to, že si našli metódu, ktorá oslabuje legitimitu výsledku volieb. Ten budúci župán, takto zvolený, bude mať výrazne nižšiu legitimitu, nebude ho voliť veľa voličov a veľa voličov naopak nadobudne pocit, že toto nie je ich hra, že do tej hry ich nepozvali, že im neumožnili rozhodnúť sa v druhom kole. Našťastie doteraz sme to druhé kolo mali a tak ľudia aj veľmi budú presne vedieť, o čo ich teraz vládna koalícia pripravuje, že im berie jedno volebné právo, že im berie šancu si v druhom kole vybrať potom z užšieho výboru a naozaj zabrániť napríklad, aby sa extrémisti dostali k moci. Ale to je len jeden z prípadov. Skutočne je to... Zniženie demokratické legitimity. Ja som vyzval aj v sále, a chcem to urobiť aj na tomto mieste, tých ľudí, ktorým leží demokracia na srdci, lebo samozrejme nie je možné hovoriť iba o poslancoch v Národnej rade, tých odborníkov, politologov, ľudí z akadémie vied, národnú elitu, aby si uvedomila, že začala prestavba politického systému aby sa vyjadrili k tejto veci. Ak sa zmenia pravidlá tak, že namiesto zlepšovania kvality demokracie sa začne zhoršovať, že naši volení zástupcovia budú mať neustále nižšiu legitimitu, ostanú naši voliči bezradní a budú reagovať tým, čím zvyknú reagovať, ignoráciou volieb ktorá je aj tak katastrofálna, veď povedzme eurovolby máme najnižšiu účasť v celej Európe. Župné voľby máme absolútne zlú účasť. Komunálne voľby máme v mestách do jednej tretiny voličov. A to a vrátanie Bratislavy. Čiže to znechutenie tých voličov sa má ešte pozbudiť, to ich odradenie od toho, že budú mať šancu rozhodovať sa má ešte znížiť. Chcem, chcem vás presvedčiť, že treba hovoriť, do toho, čo vládna koalícia sa chystá urobiť s pravidlami. Toto nie je vec iba ich vládnutia, toto je už vec všetkých voličov a občanov Slovenska. Ja som si dovolil pozvať kolegynu Dubačovu, ktorá vystupovala a kolegu Vyskupiča, ktorí vystupovali k tejto téme a prosím, mňa, aby tiež sa vyjadli. Ďakujem. Ja by som zdôraznila, že ide o účelové zákony, ktoré majú posilniť mocenské postavenie Smeru SD. Sila Smeru slabne klesá. Je preto jasné, že na miesto zdravej sebareflexie Smer siaha k takýmto mocenským možnostiam, proste zmenia volebný zákon. Zmenia ho v neprospech občana. Ten prvý ústavný zákon, ten znevýhodňuje občianských kandidátov, znevýhodňuje nezávislých kandidátov, pretože prepojenie volieb do jedného dňa naozaj zmetie ľudí, vyvolá chaos a občania, ktorí budú kandidovať ako nezávislí, budú mať ďaleko ťažšiu pozíciu ako dnes. Vidíme dnes, že práve tie občianské hlasy, tí nezávislí kandidáti a nezávislí poslanci sú veľmi dobrou opozíciou v samozprávach, v mestách a e, v dedinách. To je prvý ústavný zákon. Ten druhý zákon, a to je práve tá jednokolová voľba vo vyš župana do vyšších územných celkov, tak zrejme dali ľudia zo smeru si hlavy dokopy a zistili, že smer vyhráva v prvých kolách a preto aj tento nešťastný zákon. Namiesto zdravej sebareflexie opäť takáto mocenská pozícia, ktorá znevýhodňuje ten občianský princíp. Ja si dovolím z tejto pozície jednu dobrú radu smeru. Radšej dobrá sebareflexia v kľude na pláži ako ubité krvácajúce Slovensko na stráži. Ďakujem. Dovolte pár poznámok k tejto téme. V pléne parlamentu som sa snažil pri téme rušenia druhého kola pomenovať minimálne tri základné fakty. Snažil som sa v prvom rade sa opýtať vážených pánov predkladateľov, keďže touto významnou ústavnou a významnou volebnou zmenou sa stretávame nie na základe vládneho návrhu zákona, nie na základe štandardného legislatívneho procesu, ktorý by predpokladal minimálne medzirezortné pripomienkové konanie, minimálne vyjadrenie sa všetkých možných zainteresovaných strán, ale prichádza to ako pozmeňujúci návrh. Váženým pánom poslancom, ktorí to predkladajú, som sa snažil argumentovať, že hrajú sa s ohňom. Máme tu po dvoch volebných obdobiach, kde strana Smer, tak povediac, bola pri kormidle tretie volebné obdobie. Prvé dve volebné obdobia sa snažili budovať nejaký systém. A prichádzame do brutálnej a veľmi zložitej doby, kedy sa rozhodli tento systém chrániť. A tá ochrana ide aj na úkor zmeny pravidiel. Máme tu a čelíme už v mnohých oblastiach, legislatívnej ochrane alebo nastavením pravidiel a, a ich zmenou tomu, aby betonácia ich postov bola tak povediac nemenná. To, že sme mali anomáliu v lokálnych voľbách, kde pri najmä väčších sídlach, ako je Bratislava, ale môžeme ísť aj, alebo Košice, alebo krajské mesta, a môžeme ísť aj nižšie, kde, kde žije 15-20 tisíc ľudí, sme sa stretávali s problémom jednokolových volebných systémov pri komunálnych voľbách. A mali sme dobre nastavené pravidlá, čo sa týka prezidentskej voľby, respektíve župných volieb. Neexistuje v dôvodovej správe žiadny, žiadna argumentačná rovina akademickej obce ľuďmi za zaoberajúcimi sa volebnými systémami alebo právnikov, ktorí by sa snažili nejakým spôsobom odobriť zamýšľanú zmenu. Skôr naopak, nájdeme tam len útok na prvú signálnu sústavu a to je, že sa snažia ušetriť peniaze. Ak by sme tento ich argument dovedli do ad absurdum, tak môžeme v ich hlavách cítiť nasledujúci typ rozmýšľania. Demokracia je príliš drahá, voľby stoja veľa peňazí, tak ak privedieme tento argument ad absurdum, tak možno sa dočkáme aj nejaké legislatívne iniciatívy na zrušenie volieb ako takých. Vtedy by argument od vládnej strany alebo vládnej koalícii, ktorý tak povedať svieti v dôvodovej správe, bol ten, ktorý by o niečom hovoril. V tomto prípade to je však falošný a podľa mňa veľmi hlúpy argument. Druhé kolo volieb, tak ako hovorili predrečníci, zvyšuje legitimitu a dokáže brániť volebným excesom, dokáže brániť prekvapeniam, ktoré prvé kola prinášajú, ak sa hovorí o tzv. kandidatúre, respektíve voľbám na jedného človeka vo väčšinových systémoch. Ak by sme si len voľne porovnali best practices alebo tie najlepšie možné volebné systémy, ktoré majú s týmto dlhodobejšiu ako našu 20-ročnú skúsenosť, tak jednoznačne druhé kola hovoria o tom, že dokážu sanovať havárie prvého kola volieb, kedy volíme osoby. Čiže hra s ohňom a zároveň betonácia a ochrana systému, ktorý vytvoril Smeres D, je nedobrou správou pre demokratický režim, respektíve zastupiteľskú demokraciu na Slovensku.